Kurzy a krúžky. Vyberte si kurz a doprajte deťom profesionálny prístup a rozvoj ich talentu. V ponuke máme 4 kurzy. Funny dance, tanečný krúžok pre dievčatá, ale i pre chlapcov. Active Kids, zdravé cvičenie a aktiváciu detí v rôznych oblastiach. Tanečná angličtina. Najzábavnejšia angličtina, ktorá pomôže deťom vytvoriť pozitívny vzťah. Edukačné cesty. Edukácia detí na rôzne témy, ako ekológia, doprava, hudobná výchova, zdravie, hygiena a iné. Viac informácií nájdete na www.funnyakamarati.sk v sekcii Kurzy a krúžky.